Dobrý deň. Opäť sa stretávame pri našich pravidelných prehliadkach domov od ekonomických stavieb. Dnes sme si pre vás pripravili dom v úžasnom prostredí s krásnym výhľadom na Vysoké Tatry. Je to dom typu Blanka 19, upravený podľa individuálnych požiadaviek klienta. Nech sa páči, pozývam vás dnu. Dominantnou miestnosťou domu je obývačka spojená s kuchyňou v modernom štýle. A keďže je domček ešte len krátko obývaný, je tu príprava na krb, ktorý miestnosť ešte viac utulní. Oproti predsieni sa nachádza bezbariérová kúpeľňa a za môjim chrbtom je hosťovská izba. Na druhé poschodie vedú schody obložené drevom, pod ktorými sa nachádza úložný priestor, ktorý je v tejto rodine využívaný ako špajza. Krásny výhľad si vieme vychutnať aj na balkóne, ktorý má nerezové zábradlie so sklenenými výplňami. Priestrannosť spálne ma príjemne prekvapila. Je tu možnosť umiestniť aj takýto posilovací stroj, a je tu veľmi vhodne zakomponovaný šatník. Dom je moderne zariadený, nám sa veľmi páčil, dúfam, že aj vám. My si ideme zalyžovať a vám prajem pekný deň.